17. november, ktorý vstúpil do našich dejín ako významný historický medzník, sa v Levoči niesol najmä v duchu hudobného posolstva. Koncert kapiel Chalva a FTP v Levočskom kine pripomenul, že od revolúcie, ktorá zvrátila beh našich dejín, ubehlo už 19 rokov. Som presvedčený, že treba spievať rečou našu kmeňa, to znamená po slovensky, lebo nám ľudia rozumejú a nie je dôvod sa hrať nejakú anglickú kapelu. Pôvodný zámer bol poskytnúť ľuďom niečo iné. Prilákať ľudí do sály na nejakú inú, nielen vyťahnuť ich proste z barov a študentov, aby mali príležitosť sa zabaviť, prísť a pozrieť si dobrú hudbu. Vy ste revolúciu sami nezažili, nepamätajú sa na to, ja som bol tiež vtedy dieťa. Myslím si, že treba hrať pre mladých a niečo im v tých textoch ponúknuť. Koncert s podtextom Dňa študentstva pripravili muzikanti v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom v Levoči. Medzi mladým publikom mal pozitívnu odozvu, takže spokojnosť bola aj na strane hudobníkov. Po niektorých skúsenostiach z niektorých predchádzajúcich koncertov myslím, že môžeme byť nadmieru spokojní. Úspech zaznamenala aj skladba Joža Dubca na motívy známej ľudovej piesne Vretienko mi padá. Väčšina hudby aj textov je z dielne Joža Dubca, nášho frontmana, gitaristu a speváka. Bol to jeho nápad. Aj keď sa publikum výborne zabávalo, málo kto tušil, že vystúpenie kapely Chalva je v tejto chvíli rozlúčkové. Ako hudobníci uviedli, na istý čas si dávajú v hraní i koncertovaní pauzu, aj keď kapela plánuje v budúcom roku nahrávanie albumu. Čiže kapela týmto koncertom v tejto zostave končí. Áno, my sme si dobre zahrali, rozchádzame sa v dobrom. A čo priniesie čas, nevieme. Myslím, že muzika sa nedá celkom zavesiť na koniec navždy. Aj keď sa stal 17. november symbolom revolučných zmien, mladá generácia má o priebehu zvrhnutia starého a príchode nového režimu iba málo vedomostí. Tak je to určite výhoda. Vlastne určitá tá voľnosť, že nemusíme stále trčať iba na tom jenom Slovensku a v týchto starých ako komunistických štátoch, ako to bolo. A vlastne, že môžeme si v podstate začať užívať ten život a cestovať. Tak ja si myslím, že dnešná mládež málo čo vie o tom, že čo to vlastne znamená ten deň. Čiže sú málo informovaní, čiže by sa mali viac vytvárať takéto podujatia, aby proste mládež vedela, že o čom to je. Ja to beriem ako asi najväčšie obdobie v dejinách vôbec slovenského národa. Že sme dokázali, a nie slovenského, vtedy ešte vlastne československého, že sme dokázali vyjadriť svoj názor a veľmi peknou si myslím a veľmi vhodnou formou. V Levoči sa teda 17. november oslavoval hudbou, rečou, ktorá dokáže s mladými ľuďmi komunikovať. 17. november teda ostáva stále znejúcou ozvenou, adresovanou novým generáciám.